Žiaci 1., 2. a 3. ročníka sa zúčastnili prednášky s názvom Prežili sme holokaust, ktorá sa konala v kine Tatran. Ako sa podľa vás dá predchádzať nenávisti a predsudkom v dnešnej spoločnosti? Predchádzať nenávisti sa dá veľmi jednoducho, keď druhého človeka spoznáme a stane sa nám blízkym a porozumieme, že aj on je človek, ktorý má svoje dobré aj zlé stránky, ako aj my sami. Takže keď spoznáme človeka, keď neberieme ľudí iba ako skupinu ľudí, ale ako jednotlivcov, ako blízkych, tak vtedy si myslím, že toto je dobrá cesta. Čo by ste odkázali tým, ktorí popierajú alebo zľahčujú holokaust? Stretla som sa za 12 rokov s príbehmi mnohých ľudí, ktorí holokaust prežili a ich príbehy nám dodnes svedčia o tom, že holokaust bol a žiaľ, bola to etapa v našich dejinách, za ktorú by sme sa mohli aj hanbiť, že človek je schopný niečo takého. Myslím si, že stretnutia s osobnými príbehmi týchto ľudí sú dobrým svedectvom o tom, že sa to udialo a že by sme mali všetci dbať o to, aby sa to neopakovalo. Aký odkaz do budúcna si z tejto prednášky odnášaš? Určite som si odniesol to, že musíme byť veľmi tolerantní voči každému, s kým sa rozprávame. A to, že nemôžeme súdiť ľudí podľa obalu. Tak ako sa hovorí, nesúď knihu podľa obalu, ale podľa toho, čo je v nej napísané. Čo vás vedie k tomu, že svoje spomienky zdieľate so študentami aj po toľkých rokoch? Tak viete, nehovorila som o tom 60 rokov, pretože tá trauma bola veľmi hlboká a veľmi zle ma ovplyvňovala celý môj život. Ale teraz táto doba, keď znova je nebezpečie vojny, keď je vojna na Ukrajine a všade inde vo svete zavládol dosť veľký antisemitizmus a nevraživosť ľudí medzi sebou, tak je potrebné to prekonať tým, že som sa rozhodla vďaka pani Mozolovej a vďaka dobrým ľuďom okolo mňa, že je to možné rozprávať a že sa to musí prekonať. Prečo si myslíš, že je dôležité rozprávať o holokauste aj dnes? Myslím si, že je to dôležité pretože vieme si porovnať minulosť s prítomnosťou, teda s dnešným svetom a vidíme tam nejaké podobnosti, nejaké rozdielnosti, ale každopádne z tých chýb sme sa mali poučiť. Z prednášky si žiaci odniesli silný odkaz. Nezabúdať, vážiť si život a stať proti nenávisti. Pre Sosta TV, Karolína Kalinaj.